Veda ukazuje, že ak niečo zúfalo chceš, v skutočnosti ťa to bráni v tom, aby si to získal. A ja ti poviem prečo z pohľadu neurovedy a čo robiť namiesto toho. Keď sa začneš na cieľ príliš upínať, najmä na to, ako alebo kedy sa má naplniť, tvoj mozog začne ísť proti. Čím viac sa snažíš niečo silou vynútiť, tým viac stúpa hladina kortizolu, stresového hormónu, tvoja myseľ sa stáva menej jasnou a strácaš schopnosť prichádzať na tvorivé riešenia, pretože si uviaznutý v režime boja alebo úteku. Táto zúfalá energia ti tiež zužuje vnímanie a vytvára akési tunelové videnie. To môže spôsobiť, že úplne prehliadneš nové príležitosti alebo nové cesty, ako svoj cieľ dosiahnuť. V skutočnosti si tým dosiahnutie toho, čo chceš, iba komplikuješ. Ale keď sa uvoľníš a odpúšťaš sa od výsledku, tvoj nervový systém sa upokojí. Hladina kortizolu klesne a tvoj mozog sa znovu otvorí novým možnostiam a vhľadom a tvorivým riešeniam. Tedy máš oveľa viac času dosiahnuť, čo chceš. A práve preto sa hovorí, že najlepšie veci v živote prídu vtedy, keď ich nehľadáš, pretože tvoj mozog je vtedy pripravený príjmať. Nie si uväznený v tunelovom videní, ale v otvorenom vnímaní príležitosti ľudí a miest, ktoré súvisia s tvojim cieľom. Nepochop to zle, sústrediť sa na ciele je silné, ale ak je toto sústredenie zakorenené v strachu alebo v pocite nedostatku, tvoj mozog bude filtrovať práve nedostatok. Preto chod za svojimi cieľmi, ale nezabudni si pripomínať všetko, čo už teraz máš a čím už teraz